Čo vám poviem už ten zápas? 20 rokov som v klube, ale to, čo dneska, to som ešte nezažil. Niečo neuveriteľné, neopísateľné. Pozerali sme v televízii takéto zápasy, teraz ich hráme. Skvelý výkon celého tímu. Akože ja som dneska myslel stále na Oradeu. I to niečo hovorilo, že boli sme v hre, v zápase, že to zlomíme a zlomili sme to a neviem, čo k tomu povedať viac. Proste úžasné, niečo veľké. Nikde na to nezabudneme a keby som dneska skončil s basketbalom, tak všetko ok. Pocity sú fakt skvelé po zápase, sme veľmi radi za toto víťazstvo, myslím si, že sme si to dnes zaslúžili za ten výkon, čo sme predviedli. Padalo nám, hrali sme veľmi kolektívne, bol to veľmi ofenzívny zápas, divákom sa určite musel páčiť. Možno na konci sme trochu znervozneli, že keď tu bolo plus tých 11 a nakoniec to skončilo tesne o 4, ale dobre, zvládli sme to, výhra sa počíta, uvidíme ako ostatné zápasy dopadnú a či sa dostaneme ďalej, budeme veriť, že áno. A ďakujeme všetkým našim fanúšikom, ktorí nás podporovali pri obrazovkách. Toto víťazstvo je aj pre nich, lebo aj dnes nám v tejto burlivej atmosfére nám tu chýbali. Práve obrovská hrdosť na to, čo sme dnes dosiahli, pretože keď sme vchádzali do tejto haly dnes a sa to začalo plniť, bolo cítiť, jak veľmi ťažké to bude. A ukázalo sa to hneď v prvých začiatkoch minúta, keď si super vytvoril 11-bodový náskok. Vyzeralo, že tu dnes bude veľmi ťažké, ale som strašne šťastný, ako sme sa vrátili a čo sme dnes ukázali, lebo iba my vieme, čo sme si tu dnes zažili a neviem, je neskutočná radosť, veľká taká hrdosť a som naozaj strašne šťastný, že sa nám to dnes podarilo a neviem. Verili sme aj napriek zlému začiatku a ako sa ten zápas začal lamať a vyvíjať pre nás, tak To bolo šťastné byť okolo chalanov a byť súčasť toho, ako sa to celé vyvíjalo. A veríme teraz, sme v nejakej situácii, ktorú sme mohli čo najviac ovplyvniť my a teraz je to v nejakých rukách osudu, aby sa tie ostatné výsledky vyvinuli správnym smerom pre nás. Som strašne šťastný za nás. To je neskutočné, čo sa tu nestalo. A ja musím povedať, že keď som videl tú halu a bola to zelená-biela, trošku som si pripomínal zápas v Balkáne, kedy sme možno tiež s nejakou bilanciou 0-3 prišli do momentu, kedy sme kvázi boli stratení a dnes som vedel, že tá zelená a biela nám priniesie šťastie a stalo sa. Som šťastný za to, čo sa udialo. Bomba! Užil si to? Výborne, jasná vec. Díky moc! Ďakujem!